Je 13. december, 6 hodín ráno. Ja nemôžem spať. Pretože som dostal prosbu od priateľa, ja tejto prosbe vyhoviem v tom zmysle, že prečítam túto žiadosť. Je to žiadosť od pána Silského. A prečítam vlastne celý list. Začína takými citátmi. Priateľ sa neprizerá, priateľ koná. Kto dvojem jamu kope, sám do nej spadne. Boh je láska, Satan je nenávisť. Vec, prosba o pomoc boji za spravodlivosť. Zasni priateľ Igor Jurečka. Ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa doteraz urobil. Videá, ktoré si urobil na súde 26. oktobra 2023 sú super. Trošku ma mrzí tvoja poznámka, že nahrávka, ktorú som pustil na súde, nebola veľmi v môj prospech. Som rád, že si úprimný a skôr rozmýšľam, aké duchovné síly pôsobia, že môj priateľ prepočuje to, ako sa mi vyhráža fyzickou likvidáciou. Tá nahrávka dokazuje to, že obžaloba je nepravdivá, pretože na konci hovoru nežiadam sex a ani sa nevyhrážam zverejnením videa, ako sme spolu spali. Prosím, nájdi tú nahrávku. Ak sa ti ju nechce hľadať, tak ti ju moja dcéra pošle. A vytvor prosím YouTube video, v ktorom dáš dokopy 3 zvukové nahrávky, ako každej pridať inú fotku s dotyčnou osobou. Nebudem to tu všetko menovať, pretože tu nepatrí. Už len to proste, že tie fotky, toto bol tiež taký kameň úrazu, keď by tam bola reč, tak v poriadku, ale je to taká dosť citlivá záležitosť a ja nepoznám pocity druhej strany, poznám, teda myslím si, že stále ešte mám nejakého priateľa, ktorý ma o túto prosbu, ktorú mi túto prosbu akože poslal a ja som, keďže mi niečo interne, alebo teda vnútorne hovorilo, že by som to nemal robiť, tak tentokrát som to nespravil. Možno, ak bude ešte čas, tak poviem, čo som spravil, spáchal, teda keď mi vnútorný pocit hovoril, že to nebude dobré. A nakoniec sa to ukázalo, že to dobré nebolo. Všetky tieto 3 nahrávky má sudca v spise, ale zvyšné 2 mi zakázal pustiť, ale sú na CD, ktoré som odozdal teraz 30. novembra 2023. Zvukové nahrávky daj v tomto poradí. Volal mi kamarátka, že či to idem zverejniť. Volala mi, že som išiel proti nej. Volala. Video názvy Čas z dôkazov o nej a Petrovi Sielskom, ktoré sudca zakázal. Daj ho prosím na svoju nástenku ako verejné a pošli mojej dcére link, aby ho dala na moju nástenku. Ku každej nahrávke daj inú fotku. K prvej ja s ňou v čiernom palte, k druhej ja s ňou v okuliaroch, ako sa usmievame v bare. K tretej ja s ňou, ako stojíme pod stánkom ľudovej strany naše Slovensko na korytárkach. Urok prosím k tomu nasledovné titulky. Pod prvú nahrávku. 24. apríla 2022 mi zavolala domov a vyhrážala prvýkrát. Po druhú, 24. apríla 2022 zavolala domov a vyhrážala druhýkrát. Po tretiu, zavolala 16.4.2022 do baru, kde som bol striecený potom, ako som je tiež chodila do baru. Fotku, mám to aj nafotené. Mám to teraz pri sebe. Na začiatok videa daj čierne pozadie, biele titulky, ktoré normálnou rýchlosťou pustí z dola hore a po ich skončení začne ísť prvá nahrávka, ale pred ňu titulok o prvej nahrávke. Do pozadia môžeš dať nejakú zvučku, ale nemusíš. Na začiatku.
Drahí spolupčania, nie je môjim cieľom škodiť jej ani mne. Žiaľ, sudca okresného súdu Lučenec, meno, mi opakovane zakazuje predložiť dôkazy o tom, čo so mnou robila ona. Prečo? Televízia Joj vás hrubo zavádza, že som ju mal znásilniť a vydierať, že musí so mnou stávať, inak zverejním video zo súťaže. Do súlože, prepačte. Aj tieto nahrávky dokazujú, že to nie je pravda. Zhrniem fakty. Znásilniť som ju mal 10. apríla 2022. Na druhý deň, teda 11. apríla 2022, sme mali sex z jej iniciatívy. A sama ma pozvala do baru. Opäť mi zavolala a tvrdila, že sme spolu nikdy nespali. Pričom 11. apríla 2022 to bol už 5. sex medzi nami. Ja 24. apríla 2022 mi druhýkrát volala a vyhrážala sa. Dňa 4. mája 2022 som mi dal slušný návrh sa stretávať raz za 2 týždne za účelom rozhovoru, aby o mne neklamala. S návrhom súhlasila a v tento deň ma udela a hrubo klamala vyšetrovateľovi. Ďalšie dôkazy, ktoré vám vykreslia, ako to bolo naozaj na budúce. Na konci po tretej nahrávke priznávam, že som divný v tom, že si všetko zaznamenávam. Ale uznajte mi prosím to, že keby som to nerobil, už som právoplatne odsúdený na 7 rokov a 6 mesiacov. Opäť na konci môžeš dať na prosbu Petra Sierovského vytvoril Igor Jurečka priateľ a dátum vytvorenia zverejnenia. Spolieham sa na tvoju profesionalitu. Myslím, že texty sú správne gramaticky aj šiarky. Ak usúdiš, že videá obsahujú nudné pasáže, tak ich môžeš postriať, ale tam, kde bude striť, tak suň fotku s názvom napríklad Vynechaná nudná pasáž. Nesúri to, tak radšej nechy to neskôr ako s výhovorkou nemal som čas tak. Nebránil by som sa verejne, keby bol spravodlivý sudca a ona neklamala 30.11.2023. Ďakujem za všetko v Banskej Bystrici z celý 238 dňa 2. decembra 2023 Peter Sierovský. List bol odoslaný 4. decembra 2023 a ja som ho dostal minulú stredu